Ahojte, práve sa nachádzam v Trnave na splave a prišiel som vám porozprávať jeden príbeh o tom, jak sa sem môže chodiť a nesmie chodiť. Dneska som sem prišiel autom. Niekedy sem autom môžete a niekedy sem autom nemôžete. Rozdiel je v tom, jakom dátume sa sem vyberiete. Buď to v zime, kedy môžete, alebo v lete, kedy nemôžete. V zime je tu prázdno. V lete tu majú deti rybársky krúžok. Na to, aby deti mohli ísť na rybársky krúžok, potrebujú so sebou priniesť nejakú batožinu, potrebujú stoličku, potrebujú podberáky, potrebujú krmivo, potrebujú údice, potrebujú háčiky a tak ďalej. Viete čo, ja to nosievam, je to ťažké, je to fakt ťažké, nedá sa to odniesť jedným človekom. Ľudia sem nemôžu ísť autom v lete na rybársky krúžok, môžu sem ísť iba vlastníci chatiek a môžu sem ísť ľudia, ktorí sem idú z nejakého dôvodu v zime. Lebo je to iba o tom, že je pre niekoho ťažké doniesť si sem uterák do sauny. Do sauny? Do sauny. A ešte jedna vec mi vrta hlavou. Ak je toto miesto v lete uzatvorené kvôli tomu, aby sa mohli chodiť korčuliari a cyklisti, tak nemáme sa náhodou bicyklovať a korčulovať po správnosti aj v zime? Aspoň teda podľa tých odhrnutých cyklochodníkov. A aké je teda moje riešenie? Na tú tabuľku, čo ste videli na začiatku, by som dal výnimku aj pre SRZ, aby sem deti mohli chodiť bezpečne chytať ryby, aby si sa mohli odniesť svoju batožinu, svoje veci a aby nemali problém s tým, že sa musia chodiť a aby tento krúžok nezanikol. Podporujme aj deti. Ďakujem. V Trnave, keď sa pozriete na toto krásne okolie, tak je tu akurát zima.